sa pred izbou číslo 137, že za koľko ma ty vôjdeš, Milo, vysvetlíš im, o čo ide. Nie, ty to môžeš na starosti, kamo. A ty Ja som dneska malovaný. Tak sme pre izbou číslo 137 a chádzame jednu. Možno aj si nekým. Dobrý večer. My sme chlapci z Inra, mohli by sme vás nakoľko vyrušiť. Nerobíte nič dôležité. Takže ide o to, rozbieha sa teraz nová súťaž, že vlastne, že Uho chlapa. Uho chlapa, hej. Vy to už poznáte, toto je. Ale nie je tu žiadne kontakty s genitaliami. Nič sexuálne vôbec, absolútne. Proste ide o to, máte 3 minúty na to spraviť z tohto muža ženu. Čím lepšie namalujete, tým lepšie pre vás, pretože bude hlasovanie na Facebooku a na konci semestra, keď budete najviac lajkov na jeho fotke, tak môžete napríklad vyhrať večeru s nami dvoma, alebo... A to je len taká najmenšia cena, určite sú tam aj lepšie ceny. Ešte, aké to sa ešte uvidí, sú tam trička, čiapky, somarinky, 10 000 eur. Hlavne ide o tú prestíž. Takže dobre. idete s nami do toho, máte 3 minúty na to teda, aby ste ma zmalovali. Máte odrovnú čas teraz na to, aby ste si nachystali pomôcky. My vám ho nachystáme tiež, alebo si ho nachystáte vy. Mám. Máte, hej, takže poď sem. Už aj. Musíte si ho najprv odličiť. Máme pani nachystané? Stopky sú nachystané. Odličil som sa už predtým, takže... A chceme z neho mať peknú ženu, hej? Môžeme sadnúť? Počkaj, si nepúšťaj stopky, prosím ťa. Nie, pohodička. Už ste niekedy boli svedkami malovania chlapa? Ešte nie. Takže je to prvýkrát pre vás, hej? Takže táto žena prvýkrát dneska je svedkom toho, ako sa robí chlap. Ale nie. Ty už niekedy málo robila chlapa? Hej, viackrát. Viackrát. A ako to bolo prvýkrát napríklad pre teba? Bolo to pre teba niečo nezvyčajné? Ani nie. Ani nie, hej? Takže bola si vopred pripravená na toto. Normálne, hej. Úplne normálne bežné malovanie chlapa. Hej. Takže tu už sa pomaly dokončujú prípravné práce. Milo už sa začína potiť na čele. Nejako moc máš toho na mňa veľa, nie? No, pripravená som, nie? No ale aby sa stihla na 3 minúty. Dneska večer máme aj akciu v Merline, až máte náladu a chuť, tak prídite kľude. No, chystáme sa. Chystáte sa na Československú party, bude tam super hudba, super ľudia, super zábava. Príde Super cena, závodku. Samozrejme, to nikdy nechýba. No dobre, ja ti toto odovzdávam, zatínam zuby. Tam ty sa pozri, aký máš čas. Môžeš zatvoriť oči. Odstopujú 3 minúty, hej? Môžeme ísť na to. Poďme na to. Takže slečna začína očnými viečkami. Zvolila trošku gotickú tmavú farbu. Uvidíme, čo z Mila nakoniec bude. Takže Milka. Milka, áno, nová bufetárka bude z nášho Mila. Milo, nejaké tvoje prvé pocity po kontakte s Jak sa toto vlastne volá? Mačeta. Mačeta. Potom neukáže. No čo Milo, čo povieš na to? No je to príjemné. Dá sa to povedať ako nemočných viečok. Čo? Masírovaný nemočný viečok teda, hej? Nerozptýli mi model. Aha. No a teba som sa ešte nepýtal, často maluješ chlapov? No, asi 2-krát som už malovala v živote, možno. Asi 2-krát, hej? A ako by si naložila napríklad s výhrou? Keby sa ti podarí vyhrať luxusnú večeru s nami dvoma, alebo s troma, tak... Môžeš si vybrať. Prenechala by si ju nejakej tvojej dobrej kamarátke? Áno, toto kamarátka by som prenechala kolegyni. No, Super. Ďakujem. čas máme aký zatiaľ? Ešte 2 minúty. Takže ešte 2 minúty. Letí to rýchlo. Po prvej minúte to zatiaľ nevyzerá nič moc. Nie, že by som ako často videl, ako sa robia chlapy, ale toto zatiaľ nevyzerá na nejaké dobré miesto alebo umiestnenie. Nie som žiadny odborník, ale ak môžem odporučiť, tak by som zvolil nejaký rúž. Máme drahé obočie? Padli tu návrhy na trhanie obočia. No. Kľudne sa môžete zapojiť aj vy ostatné dámy. Počkaj. Ty si mala... Nebudem sa, ja som... Ja sa tu chytil do pasce. Robí to dobre zatiaľ, hej? Hej, robí to dobre. No už budem za chvíľu, tuším. No ešte minúta a budeš hotový, Milo. Už len minúta. Dnešná súťažiaca sa venuje hlavne očiam. Ešte teraz rozmýšľam, že či mi náhodou nedali málo času na to, že 3 minúty. Vôbec nie. Jo. Je to málo. Je to málo času, 3 minúty, hej? Ja si myslím, že to musí byť postačujúce. Milo spraviť ženu by nemal byť taký problém, lebo zase nejako extra mužne nevyzerá, to si neklamme. Či? No, co? Usmieva sa ako žena, takže... Daj mu Som no dobre dneska trafil. búcham cez teba. Tu už slečna podáva rúž, ja podám teda.
Nediskvalifikujú, keď ti pomôžem, či? Myslím, že nie. Môžem aj pomôcť nejako? Jasné. Super. Takže akurát sa ujmem žezla a narožujem milové zvodné pery. Máte 20 sekúnd, poďme. Posledných 20 sekúnd, poďme. Spravíme nejaký duck facing, či? Dnes si musím nájsť chlapa večer, takže... A koľko ešte? Čakáš? Posledné sekundy, poďme. Posledné sekundy tu obiehajú a Milo už práve bude. Milo, už si? Už sa to blíži. A už počujem, ak sa ti trenky naplňajú, Milo. Konec.